pozrím, vretenička, určitě tu něco máš. O kalichovi mě neoblavně. To jsem tušila, že se mi tu bude hrabat. Co tu robíš, ty žandarské hovedo? Ahoj, Zorka, víš čo, nikdy jsem si neuvedomil, aký máš krásný výhled na tu, na záhradu. Co se to tu děje? Čo? Hrabe sa mi vo veciach a skrýva sa za závesom. Čo? Nehrabem a neskrývam sa. Julo, aj dvojročné dieťa dokáže lepšie klamať ako ty. Pane Bože, tvaril sa, že chce ísť na záchod a pritom prišiel sem a hrabal sa mi v mojich osobných veciach. To je pravda, Julo? Nie. Nie! Veď normálne som bol v kúpeľni, som si umýval ruky, tak mi špriclo trochu mydla do oka, som tu chodil jak Steve Wonder, som nevedel nájsť obývačku, tak som skončil tu, no bože. Okamžite ho vyhoď, okamžite, pretože ak to urobím ja, tak ho vyhodím, nie dverami, ale oknom a zavretým! Ja idem, zmizni ty, Steve Wonder. Ale však dobre. Bože. Choď už! Sosa, ty bože. Nerozčuluj sa.